Štyri okresy sú už v bordovej farbe, teda v druhom stupni ohrozenia a zároveň platia prísnejšie hygienické a protipandemické pravidlá. V rámci otvorených obchodov môže byť maximálne jeden zákazník na 15 štvorcových metrov predajnej plochy obchodu aj v režimoch OTP aj základ. V rámci režimu základ tiež vstupujú do platnosti nákupné hodiny pre seniorov. Myslím si, že to nie je správne, pretože zbytočne sa obmedzujú možnosti aj iných ľudí, ktorí práve v tomto čase si môžu nakúpiť. No ja som rada. Ja to sa nezajímam. Nám to nevadí, ale ja by som bol rád, keby mohli aj ostatní nakúpať, lebo to len brzdí toto všetko podľa mňa. Ja nemám proti tomu nič. Mne to vôbec nevadí. Ja do obchodu musím ísť vtedy, ak mi vyhovuje, lebo sa starám ešte o rodinného príslušníka a keď napríklad, že nemôžem ísť, to čo mám robiť, to potom posielam deti. Režim, ktorom prevádzka funguje, musí byť viditeľne vyznačený vo svojich priestoroch. Ak prevádzkovateľ funguje v režime základ, musí v dňoch pondelok až piatok v čase od 9. do 11. hodiny zaviesť tzv. Seniorské hodiny, teda umožniť vstup iba osobám na 65 rokov alebo zdravotne postihnutým osobám a ich sprievodu. Keď to vyhlasili ústredí jednoty dôchodcov, tak možno je to v Bratislave a vo veľkých mestách aktuálne, ale v takých menších mestách a na dedinách je to, sa nedá jednoducho udržať toto. Tie vyradené hodiny pre seniorov nie sú celkom dobré, pretože seniori nechodia na nakupy len vtedy, ale chodia takmer každý deň, keď potrebujú. A mrzí ma, keď človek, ktorý možno potrebuje súrne niečo nakúpiť za tie hodiny, mladší má deti doma a tak ďalej, a nemôže si ísť nakúpiť, ale musí čakať. Ja som jednoznačne proti tomu. Taktiež aj okresná knižnica Davida Gudgesela v Bardiove prispôsobila podmienky vstupu do knižnice. Pre seniorov na 65 rokov a zdravotne postihnutým osobám a ich sprievodu vyhradili výpožičný čas, pondelok až piatok od 9. do 11. hodiny. Ostatné vekové skupiny majú výpožičky realizovať mimo uvedených hodín.